Pani poslankyňa, neviete? Niečo oslavujete? Chcem sa vás opýtať. Prosím? Že či iba niečo oslavujete, alebo máte... Prečo by sme mali niečo oslavovať? Čiže sa slušne pýtam. Nech sa ty... Kľudne si pochopil. Chcete ešte? No? Pýtať. No, ja neviem, čo mi je... Alebo fotiť, alebo... Fotiť by sme... Aj mňa. Aj môžeš. Ježiš, vy ste zlatí. A keby ešte aj kolegovia došli, tak by sa všetkým. Ešte na mňa, keby ste pekne. Poďte si koľko chcete. Perfektné. Tak by sme radi. Spokojní ste? No? Ešte niečo? Nič, to asi stačí. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Perfektné, čo Všetko máme sa. Ja som sa chcel opýtať, čo tam má pán poslanec. Som myslel, že tam niečo má ešte. A vy ste kto? Vy ste Ja som novinár. VŠTB, alebo čo ste vy? Vy Ja som ste novinár. novinár. Vy si myslíte, že ste novinár. Ja si to myslím. A nám sa nepríjme vám spovedať, nie? Vy ste odborní. Chcete ešte niečo? Nie, ale ďakujem veľmi pekne, ste veľmi zlatí. Ako úplný teror, rozumieš, to je chore. Ja som teror, normálne Ja som sa hambila na pohode. vašom Ale mieste. ako vás terorizuje? Nie, to nie je pravda. Je to Ja by pravda. som sa hambila na vašom. A čo konkrétne my robíme teraz? Čo robíme Neviem. zle? A čo robíme, prosím vás? Neviem, keď sa pozrite na svojho šéfa, on je triezvy podľa vás? Je v pohode. Ja môžem to o vás tvrdiť, že vy Však nie môžete. Môžete. Ja dávam otázku, ja to nekonštatujem, ja sa pýtam. Vy ste kto? Ja som novinár. Ale kto ste? Predseda, poď, nemá význam sa s tým. Denník. Kto ste? Poď sa posúť. Ja? No nič. Poď, nemá. Nič? Nič.